rozviazanie, lebo vonku je zima, aby to neodfúklo, musíme to rozviazať. Lebo čo tu je? Čo to je? Pre koho to je darček? A čo tu vidíme? Čo tu vidíme? A kde? A čo s nimi urobíme? Dáme ich do domčeka. Akého domčeka? Vidíš domček vonku? Ako sa volá domček pre vtáčikov? Budka. A tu je čo, deti? Aha, čo tu je? Čo to je? Budka. Budanočko. Budka, potočíme tie... Jaj, toto je, čo tu na to, tá diera tu? Čo to tam je? Tak, viete čo? Je tam niekto? Nie? Či, viete čo, možno je tam niekde schovaný, lebo sa bojí, lebo sme spievali, viete čo, každý z vás bere takto si pre vtáčika tu dáte do domčeka, dobre? Áno, a zajtra vynieseme vonku a ešte im pripravíme pochuťku. Každý pekne do radu, aby som videla, či každý dal. Či máme dobré srdiečko najprv. No, poďme. Za radom, kto nebral, každý musí dať. Kto dal, tu si príde postaviť sa, dobre? Poďte sem. Tu, hoďte. Každý musí dať. Nech sa páči, Ninka. Máme dobré srdiečko, sa postaráme o vtáčikov.